60 sekund, preň ho. A je odštartované. Pojď, Žino. Pojď, pojď. Dělej. Zaber, důležitá je tu aj dobrá lopu. Pojď. Myslím, že podmienky, čo sa týka dlažby, sú veľmi dobré. Kde je Žino, zaber. Ježi, pojď. Pojď, dělej. Pojď, takže ja som sa na to svedela. Už aj hmotnosť týchto užitkových vozidiel, mali by to byť 4 tony. Čiže 4 tony a aj hádam nejakých...